Chcem sa poďakovať Karlovarskému festivalu a nášmu medzinárodnému zástupcovi spoločnosti Levelka, ktorí naštartovali neuveriteľnú cestu filmu Učiteľka okolo sveta. A chcem sa poďakovať našim distribútorom, slovenskému distribútorovi spoločnosti Fórum Film a českému distribútorovi, ktorým bola spoločnosť A Company. To, že film v Čechách aj na Slovensku videlo 60 000 divákov, bolo pre nás veľmi krásnym prekvapením. A to, čo hovorila Ľubka, keď sme preberali cenu od divákov, sme nesmierne vďační za to, že diváci reagujú na tento film tak, ako reagujú. A v nás aj v ostatných tvorcoch utvrdzujú presvedčenie, že stoja o filmy, ktoré divákov berú ako partnerov a nie len ako konzumentov alebo spotrebiteľov. Takže ďakujeme pekne. Chceme sa poďakovať tvorcom a partnerom, ktorí opakovanou spoluprácou s nami nám vyjadrujú dôveru. Veľmi si to vážime. Vy veľmi dobre viete, že na každom filme pracuje celý rad ľudí. Ak budete na budúce mať možnosť film Učiteľka si pozrieť, prosím, prečítajte si záverečné titulky. Všetci tí ľudia, nielen tí, ktorí boli dneska z tohto miesta spomenutí ako nominovaní alebo ocenení, môžu za to, že my tu dnes večer stojíme. A špeciálne by som chcela poďakovať dvom ľuďom, a to Erikovi Panákovi a Inge Hodálovej, pretože oni to s nami ťahali od začiatku do konca a boli pre nás strašne dôležitými. Dámy a páni. Nehnevaj sa, Bruno, ale ešte ti nedá. Ešte ťa na chvíľku zdržím. Chceme sa poďakovať našim rodičom, partnerkám a partnerom. My sa chceme poďakovať našej skvelej sestre. Chceme sa poďakovať našim kolegom v Pabrese aj v Offside Men. Tvoria pre nás neuveriteľné zázemie a umožňujú to, aby sme robili prácu, ktorú máme radi. A veľmi sa vám všetkým ospravedlňujem, ale nemôžem v tejto chvíli a na tomto mieste nevyjadriť silné znepokojenie nielen moje, ale aj ďalších mojich kolegov, nezávislých producentov nad tým, ako prebieha v tejto krajine verejná diskusia o budúcnosti rozhlasu a televízie Slovenska. Považujeme za neprijateľné, aby jeden z najvyšších ústavných činiteľov otvorene podmienil riešenie financovania médií verejnej služby tým, či má nad týmto médium kontrolu, a aby druhý ostro kritizoval túto inštitúciu len preto, že nevyhral prezidentské voľby. Verejnoprávne médiá nemajú slúžiť vám, politikom. Nepatria vám, nefinancujete ich zo svojich vlastných prostriedkov. Rozhlas a televízia Slovenska poskytujú službu verejnosti a od profesionality a kvality tejto služby závisí kvalita v mnohých oblastiach života v tejto spoločnosti. Boli by sme radi, keby ste si pri ďalšom rozhodovaní o tom, kam bude smerovať a akým spôsobom bude fungovať rozhlas a televízia Slovenska, boli tohto vedomí. Dúfame, že naozaj zvíťazia tie hlasy, ktoré preberú za túto obrovskú inštitúciu zodpovednosť a budú s ňou narábať tak, ako si my občania myslíme, že by s ňou narábať mali. Prajeme vám pekný večer. Ešte raz veľmi pekne ďakujeme za túto cenu pre film Učiteľka. Veľmi si to vážime. Tak späť k filmu. Dámy a páni, váš potlesk pre koproducentov víťaznej snímky za rok 2016 na udeľovaní Slnko v sieti. Snímky Učiteľka. Samozrejme, ďakujeme aj za odovzdanie tejto ceny. Aj keď poznáme ten najlepší film za rok 2016, predsa len tu máme ešte jedno ocenenie. Slovenská filmová televízna akadémia sa totiž rozhodla počas tohto slávnostného večera udeliť ocenenie